Vítam vás v ďalšej epizóde v podcaste Sneženky. Dnes tu máme hostí, s ktorými budeme skúmať, čo je to láska, čo je to intimita a blízkosť. Vytratil sa pojem blízkosti alebo intimity a ako nás ovplyvňujú sociálne siete ako je Instagram, TikTok alebo Tinder. Zmestí sa naozaj láska do jednej notifikácie? Dnešná téma digitalizácia vzťahov. Vítam Martinku, ahoj, a Martina. Čauko. Rozhodli sa, že táto téma je celkom taká otvorená a radi by nám o nej porozprávali. Ich mená budú verejné a aj ich tváre, tak sa veľmi tešíme. Prvá otázka pre teba, Martinka, začneme tebou, je, že čo je to podľa teba digitalizácia vzťahov? Tak ja si myslím, že to je najmä, že častejšie komunikujeme cez sociálne siete. Určite si myslím, že sú to nejaké vzťahy na diaľku, kedy tí partneri komunikujú najmä skrz sociálne siete. A takisto sa aj častejšie zoznamujeme práve cez Tinder, TikTok, Instagram. Tak ja si myslím, že to je najmä tá digitalizácia toho vzťahu. Poznáš vzťahy aj inak? Ako nie cez platformu online? Tak ja si myslím, že v tom je dobrý exemplár v našich rodičoch, teda minimálne v tých mojich, ktorí sa samozrejme nemali cez aké sociálne siete spoznať, takže to sú práve tie vzťahy, ktoré začali naživo niekde na diskotékach, v škole, cez známych, cez kamarátov, takže to si myslím, že sú práve tie vzťahy, ktoré sú už staršie, ale samozrejme aj v dnešnej dobe sa dá stretávať inak. Sú ľudia, ktorí sa spoznali v reštauráciách práve cez tých kamarátov, že nie všetky vzťahy sú cez tie sociálne siete, ale je ich veľká väčšina, ktoré sú. My sa budeme zaoberať, alebo budeme preskúmavať aj tému ghostingu, alebo možno aj preberieme témy mizogínie, kde napríklad taký známy Andrew Tate, už dnes teda známy verejnosti aj tým, že sedí tam, kde sedí. A vlastne tá jeho prílišná maskulinita a to, ako ovplyvňoval mladých ľudí, to je tiež taká kontroverzná téma, tak možno sa k nej dostaneme. Martin, ako ty vnímáš digitalizáciu vzťahov? Určite, tak ako povedala Martina, že už to není také klasické stretávanie sa štýlom ísť niekam na kávu, sa niekam prejsť, skôr to už len funguje cez tie sociálne siete, a jak si spomenula tú tému toho ghostingu. A tak digitalizácia celkovo na tých sociálnych sieťach by som povedal, že idealizuje tie vzťahy. Aj tým, že ako ľudia dávajú vzťahy na internet, tak iba ukazujú tie dobré stránky a nie tie hádky, tie zlé, tie problémy, ktoré sa v každom vzťahu vždy budú vyskytovať. A potom mladí ľudia si na to navyknú, že vlastne vzťahy sú iba krásne, iba sú to krásne momenty, a ako náhle príde nejaký zadrhel, niečo zlé, lebo nemôžeme mať ideálneho človeka vo vzťahu. Nedá sa to. Nikdy nám nebude na 100% vyhovovať človek. Bude tam vždy nejaká vec, ktorá nám bude vadiť, alebo nám nebude príjemná, alebo nám teda nebude vyhovovať. A ako náhle ide nejaký zádrhel, už sa to rieši rozchodom a nie tým, že by sa riešil ten problém. A ty si zažil takýto ghosting, že buď si ho zažil ty, alebo si ho niekedy vytvoril? Určite som ho zažil na niekoľko dní, kľudne. Ale ghosting je proste len manipulatívna hra. Že tým, že vlastne ten človek sa s vami nevidí, tak vám nemusí odpísať a keď sa s vami nechce rozprávať, ale zároveň, jak je to manipulačná hra, tak je to len o tom, aby vám vlastne dal chrobáka do hlavy s tým, že teda teraz nado mňou rozmýšľať čo jen 3 dní, 2 dní, tým, že ti ja neodpisujem. Čo tým dosiahne ten človek? Ja si myslím, že tú pozornosť, že teraz budem na toho človeka myslieť, že aha, tak mi neodpisuje, čo som spravila zle, prečo mi neodpisuje, kde je chyba, ale presne ako povedal Martin, tak si myslím, že to je nejaká forma manipulácie určite, lebo miesto toho, aby ľudia medzi sebou normálne komunikovali, tak tým, že komunikujeme cez sociálne siete, tak sa toho dá o dosť viac vymyslieť. A neviem, mne to príde, že možno niečo takéto. A vytvára to ten internet, digitalizácia? Že predtým si myslíte, že v mojej generácii sa niečo také nedialo? No nie je také, že nechám ťa na videnom, to sa asi nedialo, ale niečo v takom zmysle, že poviem tomu partnerovi, že som na diskotéke a som doma, alebo nechám ho čakať, alebo sa, že
čaká ma niekde pri obchode a ja sa s ním schválne nestretnem. Lebo... Podľa mňa vo vašej generácii určite viacej ľudí zbralo za seba tú zodpovednosť, že niečo povedať tomu človeku, niečo sa stalo a berú si tú zodpovednosť, že bude v nich problém, alebo povedať tomu druhému človeku, že v ich je nejaký problém. Ale áno, ako Martina povedala, o tú pozornosť, ale zároveň to môže hrať aj s citovou závislosťou, keď človek nemá natoľko vyvinuté city a není natoľko mentálne vyvinutý, tak celkovo na toho človeka sa citovo naviažete o mnoho viac, keď vás ghostuje. Pretože je to Mne by taký... išiel na nervy taký človek, vieš? No jasné, ale ten rýchly dopamín, čo dostanete, keď vám po tej dlhej dobe odpíše, tak proste chcete odpísovať hneď. To je to. Čiže predsa len sa na to človeka naviažete. Čiže ten človek, ktorý nás ignoruje, tak v nás vyvoláva také nejaké, ako si vravela, pochybnosti a cítime sa vlastne znehodnotení. Ale zároveň, keď nám ten človek venuje pozornosť, tak mi to príde ako také, že aha, zrazu nás niekto vidí, zrazu sme dôležití, že presne ten dopamín, ako Martin spomínal, tak to je ono, že pustia z tých ľudí blízko, ale nie úplne blízko a potom prestanú. A zrazu v tých ľuďoch začne vrieť tá myšlienka, že aha, čo som spravil, čo sa deje, ale ako náhle ten človek napríklad odpíše, tak už to je o niečom inom. Už to je zrazu také, aha, dobre, tak som asi nič zle nespravila, tak mám rád, chce tú pozornosť. A tu je podľa mňa presne ten problém. Ty si povedala, že byť vlastne blízko, ale zároveň nebyť blízko. Áno. A je to vlastne blízkosť, akože mne sa spája teda akože blízkosť s nejakou intimitou. Že dokáže si ma ten druhý pustiť do svojej zóny a ja s tou úctou kráčam k nemu, k tomu človeku a to je jedno teraz, že či si píšeme, alebo sme naozaj v nejakom kontakte. Podľa mňa určite tá blízkosť, ale aj zároveň ide s citou. Proste, že ako je to prepojenie s tým človekom. Ale do niektorých mier si treba uvedomiť, že či to je niekedy obsesia cez toho človeka alebo láska. Dobre, ja keď ťa tak počúvam, že ty si taký ako chodiaca banka informácií, vieš, čo je ghosting, vieš, čo je manipulácia, vieš, čo je možno závislosť, spoluzávislosť, čo je vlastne byť emočne zrelý. Stretávaš sa aj ty s takýmito mladými kamarátmi? Ste taká skupina ľudí, že a keď toto vieš, tak sa ťa už netýka? Napríklad ghosting, alebo na to ináč reaguješ? Že mňa zaujíma, že čo sa deje v tej partii napríklad. Málokrát natrafím na človeka, nechcem sa teraz nejak povyšovať, že som vyspelý mentálne alebo celkovo, ale určite sa niekedy nájde prípad, kedy je človek vyspelý na svoj vek alebo mentálne či citovo. A určite furt sa stretávam a keď sa s tým stretnem, tak proste to neriešim. Ja už poviem si, že nemá cenu to riešiť a ten človek proste pre mňa je stále len dieťa. Čiže ty vlastne si tým prejdeš tak, že si to vieš racionalizovať, lebo to už niekde máš takéto poznanie kognitívne, že čo sa asi deje. Ten človek ma nechal na videnom, teraz sa so mnou zahráva, je to asi manipulácia, tak od toho odídeš, hej? A chrániš sa tým. Hej, lebo ako najlepšie sa vyhnúť manipulácii, nerozprávať sa s manipulátorom. Jasné, nevyhráš s takýmto človekom. A ty sa stretla s ghostingom? Skôr som sa stretla s tým, že ja som napríklad ghostla človeka, ale skrz toho, že ten človek napríklad nechápal nie. Že sa mi stalo viackrát, že mi písali nejakí muži presne na Instagram. Ja som bola taká, že vieš čo, že nechcem mať s tebou nič spoločné, hlavne keď to bol niekto, koho sledovali nejakí iní moji kamaráti, tak som zase nechcela byť taká, že tak ho prestanem sledovať, aby sa tam zase niečo nezačalo riešiť medzi tými kamošmi v tej skupine. Tak som bola taká, že dobre, tak budeme sa sledovať navzájom. A začal mi písať. A bola som taká, že OK, že nie, že proste nemám o teba záujem, nechcem ťa mať v živote. A potom písal znovu. Tak som si, vypla upozornenia a potom znovu. Tak som dala syn, ignorujem a skončilo to tak, že som tých ľudí musela zablokovať, lebo nechápali pojmu nie. Toto ja nemám zažité, popravde, aj keď si mi to hovorila, že ja vlastne, keď začnem niekoho sledovať, tak ten muž to pochopí ako pozvánku do eventuálneho vzťahu nejakého, alebo že môže so mnou randiť, alebo ma pozve. Ja si myslím, že toto má každý úplne inak nadstavené.
že máš určite ľudí, ktorých začneš sledovať, oni si pomaly už kupujú prsteň a neviem, čo riešia. A potom máš ľudí, ktorým to je vlastne jedno. A je to také, že aha, tak sledujem nejakých mojich kamošov, tak sa začneme sledovať navzájom a vlastne nič si z toho nerobia. Ja som sa stretla aj s ľuďmi, ktorým to bolo jedno, že proste sme v nejakej partii, tak sa sledujme, lajkujme si storky a tam to končí. A potom som mala aj ľudí, ktorí to proste nechápali a vypisovali a proste som ich musela zablokovať. A je to, neviem, nevadí, keď niekto nerešpektuje moje nie, lebo mi to keby uberá z nejakej sebahodnoty, že proste ja som povedala to, že niečo nechcem a niekto to nerešpektuje. A tam je tá otázka, prečo ma ten človek nerešpektuje. A máš aj odpoveď? Neviem. Nenašla som odpoveď. Odpoveď asi, že zablokovať tých ľudí a... Čiže v tom digitálnom svete sa dejú také veci, že vlastne ten druhý si môže myslieť, že ty máš záujem. Áno. A v podstate on si o tebe na základe tvojho feedu alebo kontentu, ktorý tam nemáš, alebo máš, alebo niekto vôbec nemá teda žiadne fotky. Aj napriek tomu môže mať človek od druhého záujem, aj keď tam na tom Instagrame, dajme tomu, nemá fotografie alebo nedáva príspevky, že to je šialené podľa mňa. V tomto s tebou súhlasím, ale mne príde, že sa veľmi zmenilo nejaké základné randenie, alebo ako to povedať, že veľa ľudí je spolu, lebo ale ako sme si fotky, tak si poďme napísať. Miesto toho, aby sa že poznali. Že sú ľudia, ktorí sa spoznajú cez sociálne siete bez toho, aby sa predtým vlastne nejako bližšie poznali. A to mi príde také, že neviem si predstaviť, že by som išla na rande s niekým, koho poznám, že čisto cez Instagram. Že proste nepoznám ho ani nejak hlbšie, iba že si lajkneme 3 správy a napíšem, že čau, poď von, tak asi by som nešla, lebo ho nepoznám. Ale existuje to, robí sa to, áno? Áno. No, tak ale tým pádom vstupujeme do toho sveta, čo bol pred nami. Ja si tiež nerad píšem, radšej pôjdem von s človekom, alebo si s ním zavolám, aby som ho spoznal, než si písať neviem koľko, nerad proste si píšem. O tejto generácii sa hovorí, už som to počula, sú rôzne aj reelska na túto tému a to som si vždy vravela, že keď budeme mať tento podcast, že sa opýtam, tak je vhodná príležitosť. Vraj dnešná generácia nerada zdvíha telefóny, vyhýba sa nejakému bližšiemu kontaktu a že radšej píšu. Ty si to teraz povedal, že to tak nie je. Máte dojem, že sa to deje? Tak malokrát sa stane, že by som s niekým volal, že dlho, ale teda hej, že radšej si ľudia píšu, lebo plne skôr to sa zohráva s tou anonymitou. A i keď to není anonymné, môžu tam mať vypísané meno, môžem presne vedieť, kto to je, ale nevedia to povedať. Prečo sa to deje, že to neviete povedať? Nie konkrétne vy, ale budem sa takto vyjadrovať. Že ako... Ja si myslím, že to je komfortnejšie pre tých ľudí, lebo keď si píšeme, tak ja môžem počkať a vymyslieť, čo poviem. Že nie je to také desivé, že viem si ako keby povedať, že aha, dobre, tak teraz napíšem toto, uvidím, ako ten človek bude reagovať, tak skúsim napísať toto. Zatiaľ, čo keď je to nejaká priama komunikácia alebo telefonovanie, tak tam tie omyly už sú zaznamenané. Vieš, že keď sa s niekým rozprávaš, tak nemôžeš vymazať to, čo si povedala. Takisto, keď s niekým voláš, tak nemôžeš. Není život pokus omyl? Alebo vzťah? Ale ja si myslím... Vzťah je risk, nie? Je to veľký risk. Ale ja si zase myslím, že to je ten strach v nás. Že proste my teraz zase žijeme v dobe, kde všetko, čo spravíme, tak zrazu to vidia kamery, alebo ako to povedať, že proste máme nejakú online šikanu, máme nejaký online priestor a teraz veľa vecí je zaznamenaných, že proste voláme niekde, ukladajú sa telefonáty, ideme niekde, všade sú kamery, všade je niečo, ľudia sa natáčajú proste na ulici a získať to sebavedomie je podľa mňa o to ťažšie, že zrazu môžeme skončiť na internete a niekto si z nás bude robiť srandu. Preto ja si myslím, že pre tých ľudí je bezpečnejšie písanie, alebo predsa je to také, že skontrolujem si gramatiku, pozriem sa, čo napíšem, zatiaľ čo volám s niekým, niekto si to natočí, dá to na Instagram a panika, strápnenie, všetko celé zlé. Čiže máte pocit, ako ťa tak počúvam, že žijete v dobe oveľa väčšej kontroly, kde sa redukuje naša nejaká vnútorná sloboda? A tým pádom, lebo myslím si, že z tej slobody pramení aj ten pocit vlastnej hodnoty. Tu už zachádzam do traktátov, ale viete, čo myslím, že ako sa vám to spája, tá kontrola možno, presne, že je to zaznamenané, bojím sa, či dám ten príspevok, znova to prepíšem, dám radšej hlasovku, alebo to znova preskúmavam v sebe tie odpovede, čo to s človekom robí, lebo mne to príde strašne úzkostné. Vieš, že niekoľkokrát tu
správu prežuť a potom ju poslať? No tak ešte sa vrátim k tým správam, že nemusí to byť koľkokrát, nemusí vyznieť tá správa tak, jak je reálne myslená. Presne. Aj toto tam zohráva. Nepočujete tón, pauzy, nič. Prečítajte si to a môžete to úplne inak zobrať, ako to ten druhý človek myslel. A on sa môže obhájiť, že on to úplne inak myslel. Preto sa aj ľudí ako lepšie píše. A to, že sociálne médiá sú nástroj, je to veľmi dobrý nástroj na až niekedy priam ovládanie. Aj keď tu chceme preberať Andrewa Tatea, tak zoberme si, že koľko by mohol mať sledujúcich a spraví takýto príspevok, spraví takúto a nájde sa niekoľko tisícok ľudí, ktorí sa podľa toho budú riadiť. A to už je kontrola. Čiže sociálne médiá sú nástroje na kontrolu. Kontroluje správanie druhých ľudí. Celkovo tie sociálne médiá, proste ľudia už nemajú subjektívny názor. To, čo vidia a to, čo povie ich obľúbený človek na internete, tým sa riadia. Není tam žiadna subjektivita. Všetko len toto tento človek povedal, podľa toho sa riadím. Čiže ľudia nemajú subjektívny názor, ale napriek tomu hovoríme, že žijeme v postfaktuálnej dobe, že dnes nezohráva tá akoby pravda žiadnu úlohu. Pravda neexistuje, lebo každý si myslí, čo chce, ale zároveň tvrdíš, že vlastne ja si nemyslím, čo chcem, lebo to je ovplyvnené nejakým človekom z Instagramu, dajme tomu, ale nepripustí si to ten človek, že? Nepripustíme si to veľakrát, že sme ovplyvňovaní tým, ja teda poviem zo svojho života, keď vidíš tam nejakú mamičku, ktorá má vyupratovaný byt, deti sú slušné, oni sa nehádajú, neplačú. Ty tam to pozeráš s tým neporiadkom v byte a s tým všetkým a ono ťa to nejako ovplyvňuje. To si treba priznať. Áno, akože určite, ja to sice nemám z pohľadu matky, ale keď sa napríklad pozriem na sociálne siete a vidím tam študentov, ktorí proste pekný make-up, uprataná izba, proste samé Ačka a potom si to porovnám so svojím životom, kde som chodiaci chaos a panika, tak som taká, že aha, ale tu nastavujú presne tie otázky a to ranenie sebavedomia, že čo ja robím zle. A ja neviem napríklad, že čo sa deje za tou kamerou, že ono je veľmi ľahké zobrať kameru a natočiť tie najkrajšie momenty, tie skúšky, ktoré sa vám najviac vydarili, alebo to, kde sme boli na koncerte, ale my tam nemáme tú kameru 24/7. Že ja neviem, aké to oni majú za tou oponou. Že ono sú na tom tí ľudia možno ešte horšie ako ja, alebo rovnako ako ja, ale to už ja nevidím. A ja keď som mala asi 13 rokov, tak vtedy, alebo 13-14, u mňa tie najviac vypukli sociálne siete a som sa snažila byť najviac dokonalá a chcela som mať všetko, čo mali oni. A trvalo mi veľmi dlho. Myslím si, že tomu dosť pomohol COVID, keď sme všetci boli chronicky online a až vtedy mi začali vyskakovať tvorcovia, ktorí mi ukázali, že nejakú realitu a že ja nemusím byť dokonalá ako oni. A je pravda, že zase vtedy mi sociálne siete pomohli. Predtým mi akože veľmi... Ubližovali? Áno, asi ubližovali, že som sa snažila byť dokonalá a tak. A až potom... Počas toho covidu mi vlastne ukázali tí tvorci, ktorých som vtedy sledovala, že život nie je taký, že si môžem vybrať, kým budem mať tak. Najviac som to videla asi na tom, že ja som vtedy mala anonymné profily. A keď som písala anonymne správy, tak som písala správy, ktoré by som asi nikdy nikomu nepovedala. Či už to boli nejaké hejterské správy, či už to boli nejaké názory, ktoré neboli správne, niečo, k čomu by som sa nikdy nepriznala. Potom som si zmenila na všetkých sociálnych sieťach meno na svoje, že proste keď zadáš moje meno, tak ti to vyhodí mňa. A vtedy som sa naučila krotiť a vtedy som si povedala, že aha, chceš, aby niekto videl toto, čo napíšeš? A to mi vlastne pomohlo k tomu nejakým spôsobom fungovať viac za seba na tých sociálnych sieťach a dávať si aj vlastné názory a už prestať rozmýšľať nad tým, že čo si o tom budú myslieť iní ľudia, že keď dávam fotku, tak už sa nezamýšľam nad tým, že Pane Bože, čo keď to niekto uvidí, som taká, že dobre, tak si nastavím profil na súkromný, uvidia tu ľudia, ktorých ja chcem, aby to videli. Alebo keď to niekto uvidí, ja som na tej fotke šťastná, tak môže sa to niekde dostať, môže si z toho niekto robiť srandu, ale tak som tam ja v realite a na to mi momentálne záleží. Nie, to je krásne, že keby to tak bolo, že nesleduješ tie notifikácie a teraz ty tam dáš tú fotku a sleduješ, no komu sa tam páčim. No. Je to veľmi, veľmi hrozne veľký vplyv a to nemáte len vy mladí, myslím si, že sa to
deje aj u nás, aj starších, takže toto je veľmi silné. Čo to robí vlastne s vašimi vzťahmi partnerskými, keď sa chcete zamilovať, keď chcete byť milovaní, táto digitalizácia? Alebo stalo sa vám niečo Tak také, čo... je to tá, stále tie sociálne médiá proste idealizujú tie vzťahy. Vracam sa k tomu, ale Jasné. je to proste tak, že ľudia teraz chcú mať takýto ideálny vzťah. Nenajdu ho. Nikdy. Nechcú riešiť tie problémy. A Ty sa s tým stretol, alebo ty sa stretla s niečím takým, že máte priateľku, priateľa, dávate tam tie pekné veci, ako hovoríš, idealizujete si ten vzťah a zrazu bum, rozchod. Teraz čo? Je ticho? Vymažete si fotky? Alebo čo sa deje? Aké to je pre toho človeka, keď zrazu tam tie fotky so mnou nemá? A predtým to sme mali niečo spoločné. Spoločný feed, spoločný život. Čo sa týka tohoto, tak najprv by som chcela povedať to, že podľa mňa tie vzťahy, ako si rozprávala, že ako to ovplyvňuje, tak ja som si na sebe všimla, že lajkovanie storiek, že proste keď bol niekto, kto sa mi páčil a videla som, že mi lajkol storku, ja som bola taká, o môj bože, proste svadba, kúpujem šaty, ideme do toho. Až potom som si uvedomila, že Kriste, Martina, čo robíš? Spamätaj sa, že proste zase ako ukludníme sa. Ale čo sa týka toho, že čo to s ľuďmi robí, ja som napríklad svojho frajera nedávala na storky, ale celkovo na Instagram, že ja som dala asi že jednu fotku, kde mi kúpil kvety a to bolo všetko. Ale viem si predstaviť... A to bolo len kvôli tým kvetom, že? Ale viem si predstaviť, ako náročné to musí byť pre nejakých ľudí, že vybudovali si spolu niečo a teraz si zoberme veľmi sledované vzťahy. Určite kauza, ktorú pozná celé Slovensko, Bianka Rumanová a Jovinečko, keď sa rozišli spoločný, vidím ako krútiš tými očami, ale myslím to v tom slova zmysle, že proste spoločný život, spoločné všetko, zrazu to všetko vymazať, zrazu koniec. Ľudia to sledujú. Lebo sme ľudia, sme zvedaví. Aha. Ale tak proste všimla som si to, že s kamarátkami, alebo proste takto, že aha, dlho spolu nikde neboli, otvorím Instagram, aha, dlho spolu nedali fotku, čo sa deje? Majú to takto aj chalani? My ženy si rozumieme? No určite. nám je to jedno. Takže nikdy priznaj sa, otvoril si niekedy, že no tak dlho som ho nevidel. Nie. Tak jedine, keď sa mi ulúbila nejaká baba a chcel som tú zelenú vedieť, že či môžem alebo nie. Či má niekoho. Hej, či má niekoho. A tiež to robíš tak, že keď sa ti niekto páči, že tak lajkuješ, alebo chceš sa dostať nejak do jej priazne? Je to také upozornenie, že som tu. Čiže ona dostane upozornenie, aj pre teba je to upozornenie, hej, notifikáciu. Hej, že to je iba také, že serus, že som tu, že keby náhodou napíšem. No dobre, ale zoznamili ste sa niekde už, proste Tinder, TikTok, alebo bola z toho nejaká zoznamka, alebo poznáte niekoho? Ja som spoznala kamošku na Tinderi, že sme si swipovali sme si, ona je z Mexika, ona študuje na Slovensku a sme si proste písali a už sme boli spolu vonku, že akože celkom si rozumieme, tak to bola taká pozitívna skúsenosť, ale určite ale s tými som sa nestretla osobne, že spoznala som ľudí cez Tinder, spoznala som ľudí cez Instagram, ale to bolo také, že sme si písali často napríklad, ale keď už sa malo ísť von alebo niečo také, tak som si to vždycky vycúvala, že není mi moc komfortné proste byť s niekým, koho že nepoznám. Myslíš s mužom? Lebo s kamarátkou si sa stretla. Áno. Čo sa deje, že máš ten pocit ochrany, že ako žena sa musíš chrániť pred cudzím mužom? Určite, že napríklad ako tak jej som verila, lebo však my sme si písali dlho, my sme si písali asi 3 týždne, kým som bola taká dobre pomeniekam a tiež to bolo, že verejné miesto, lebo predsa len na fotkách bola mladá baba, Boh vie, či to v skutočnosti mohol byť ako nejaký muž, tak sme presne si dali verejné miesto, rozprávali sme sa, sadli sme si, bola som taká, dobre, nechcem ma zabiť, tak poďme aj znovu niekam, ale pri mužoch som opatrnejšia, že proste im sa bojím veriť, že neviem si fakt predstaviť, že s niekým, koho poznám 2 týždne, iba cez Instagram, že by som niekam išla. Keď toto všetko počúvate, samých seba, a ja keď to počúvam, v akom svete to vlastne žijeme? Sme vraveli, že nie je tu tá blízkosť, vzdialenosť, notifikácia. Tak... Anonymnom. Anonymný? A čo to s vami robí? Nebereme tu zodpovednosť za svoje slova. A myslíme si, že to, čo povieme, nemá činy. Ale prečo? To je tými sociálnymi sieťami. Že myslíme si, že môžeme povedať hocičo, aby nebola
reakcia. Na každú akciu je reakcia. Máš to tak aj ty? Ja si myslím, že z ľudí sa vytráca ľudskosť v prvom rade, lebo už nie sme takí spoločenskí a ľudia sú primárne spoločenské bytosti, ale presne, že nepríjmajú zodpovednosť za tie svoje skutky, že teraz môžem ísť na akoľko anonymných profilov, ktoré píšu hoci čo chcú, aj či už sú to negatívne správy, či už sú to nejaké hejterské správy, alebo stačí si otvoriť TikTok a tam sú veľmi zvrátené veci a nepríjmajú tú zodpovednosť. No dobre, ale keď si sama vo vzťahu s tým mužom, s tým dievčaťom, pýtam sa na tie partnerské vzťahy, na tú lásku alebo na to vaše prvé prežívanie, nejaké lásky prvej, že teraz, keď si to tak introspektívne pozriete, lebo teraz momentálne vo vzťahu nie ste, ako vás ovplyvňovala táto digitalizácia, tento svet tej anonymity? No, podľa mňa to je tým, že veľa vo vzťahoch, či žena, či muž, si beriete názory z tých sociálnych sietí, že ako má vyzerať vzťah a vlastne toto není pre teba dobre. A ten človek si to potom bere ako za vlastný názor. Podľa toho sa teraz bude riadiť. Čiže vlastne žijú podľa nie seba, ale podľa tých sociálnych sietí. Ale mal si to tak aj ty? Určite, hej. Určite. Čiže čo si tlačil na nejakú dokonalosť? Ja akože, či ja som to robil? No, napríklad. Nie. Ja som proste vedel, čo chcem, že proste chcem priateľku, ktorá ma bude priťahovať, s ktorou si budem rozumieť a bude, jak sa to povie, bude tam vždy pre mňa. To je proste, čo chceme. No a to sa veľmi nezmenilo, však to sme mali aj my v mojej generácii, že sme to takto mali, ale ja keď vás tak počúvam, tak ma viackrát nápadlo, a neviem, či so mnou budete súhlasiť, že jak ste hovorili o tom, že ste taký premýšľavý a kontrola a vplyvy, tak nás ovplyvňovali jedine kamaráti. Hej? Skupina, vieš, že a to bol ten kamarát, ktorý bol vedľa teba. Reálne. S ktorým si sa mohol konfrontovať, s ktorým si sa mohol aj pohádať, mohol si mať konflikt, mohol si sa s ním dnes pohádať a zajtra sme boli zase kamaráti. A bola v tom veľká spontaneita. Že sme boli spontánni. Nebali sme sa byť autentickí. A ako je to s vašou autenticitou aj vo vzťahu napríklad? No, ako si spomenula, že niekoho poznať v partii, zároveň aj ľudia riešia problémy, čo majú vo vzťahu s inými ľuďmi, s kamarátmi. Napríklad ja by som riešil problémy s mojou frajerkou, s jej kamarátkou. Není to podľa mňa úplne najlepšie, lebo tie problémy majú sa riešiť v tom vzťahu a nemajú sa vypúšťať von. Že keď s niekým, keď tak o tom sa vyrozprávať, určite si nebrať názory od niekoho iného na vzťah. Lebo potom si znovu zase bereme názor od niekoho iného, že aký on chce mať vzťah. Nie je to názor náš, aký my chceme mať vzťah. A počula som aj niečo také, že sa deje, dajme tomu, že keď som spomenula ten rozchod vo vašej generácii, tak potom, že dávajú nejaké zlomené srdiečka na Instagram a ukazujú to svojej skupine ľudí, akí sú napríklad ukriúdení alebo sa majú veľmi dobre. Hej, aj to chcú ukázať, že sa majú lepšie, ako keď chodili s tým dotyčným. Čo to robí s tým človekom, ktorý buď opustil, alebo je opustený? A že čo to je vlastne za forma nejaké šikany, alebo? Podľa mňa iba ten človek sa chce ukázať, teda, že je mu je vlastne dobre po tom vzťahu, že on vôbec, že mu vlastne ani nezáležalo na tom, že on není ten ublížený, že nič, nebola nič jeho chyba. Ako s tou zodpovednosťou nechcú zobrať chybu na seba, len najjednoduchšie je hodiť vinu na niekoho, nikdy sa nepozrieť na seba. A tak. Je to taká ochrana? Že neukázať, že som zraniteľný? Určite to chráni ego, by som povedala. Že to má veľa ľudí. Takto Martin povedal, že umelo vytvorené, keď sme sa stretli. A ja s týmto súhlasím. A presne tu ide o to, že buď nejakej našej blízkej skupine ľudí ukázať, že aha, ja som tu ten ublížený, že on mne ublížil, alebo na druhú stranu ukázať tomu človeku, že pozri sa, ako sa dobre bez teba má.
Takže ja si myslím, že to tam skôr ide možno o nejakú hru na city. Hra na city, tak to sa dialo aj u nás, akože určite to bolo také, že keď som s niekým chodila a dlhšie ten chalan sa so mnou nechcel stretnúť, lebo mal brigádu, lebo teraz je s kamarátmi, tak tiež som mu neskočila hneď na lep a keď mi zavolal a mal kredit, alebo mi napísal SMS-ku, že čo robím, tak som povedala, že som na diskotéke, aj keď som bola na intraku a čítala som nudnú knihu. To bola tá hra na city, že ako ja ťa nepotrebujem. Že asi sa všetci hráme, keď s niekým začneme randiť a začneme sa nejak oťukávať a vlastne pri tom rozchode očakávame, že sa už nebudeme na nikoho hrať, ale aj vtedy začína nejaká hra, čo je zaujímavé. Takže toto sa asi veľmi nezmenilo. A my keď sme sa stretli, tak si vravela, že už si z tých vzťahov alebo z tých sociálnych vzťahov, interakcií, že unavená. A toto počúvam bežne, že prečo, že čo sa vlastne deje? Tak ono... S ľuďmi sa teraz akože asi najviac stretávam. Píšem si online, lebo takže veľa kamarátov mám niekde inde. Ale niekedy už to je také, že... A nie iba z pohľadu akože ľudí, lebo tých napríklad chceme v živote, ale všetky tie upozornenia, všetky tie veci. A keby ten tlak toho okolia, že proste otvorím si Instagram a všetci tam postujú nejaké svoje dokonalé životy, vieš, že zatvorím Instagram, idem, ja neviem, niečo robiť a cinka spraviť, či už keby nejaká rodinná skupina, či už proste zase nejaké ďalšie upozorenia, niekto mi posiela toto, niekto mi posiela toto. A niekedy, keď už mám proste napríklad horšiu náladu, alebo som unavená a toto mi ešte ľudia posielajú, tak som taká, že dajte mi všetci pokoj so všetkým a chcem byť sama. Ale tým, že žijeme teraz v dobe, v akej žijeme, tak je veľmi... Lebo vymažem si sociálne siete a hneď žiješ, čo sa ti stalo, že... Lebo predsa len potrebujeme byť nejako v kontakte s ľuďmi, že už si nepíšeme listy, už nemáme jeden telefón v domácnosti, kde si zavoláme na 5 minút a zložíme ho, lebo účty. Ale je to také, že stále potrebujeme byť počutí, videní, písať si, či sme, nie sme, čo sa deje. A napriek tomu sa cítime byť nevidení a nepočutí a osamelí. Presne. Teraz vznikla aj taká štúdia, alebo teda výskum na katedre sociológie, myslím, že aj z katedrou psychológie to robili, že vlastne najviac osamelí sa cítia vlastne nielen starí ľudia, ale aj mladí ľudia. A aj napriek tomu, že sme neustále v kontakte a sme zahlcovaní kontaktom, že sa s niekým ako ani nestretneme, ale si píšeme, tak sa cítime osamelí, že čím to je. Ty si chcela aj reagovať na to predtým. No, na to predtým, že hej, tiež som unavený z toho, že proste nejaké tieto hry, ja už ani pomaly nemám motiváciu svojím spôsobom baliť nejakú babu. Proste, lebo viem, ako to dopadne celé, že dá mi ghosting alebo niečo a tomu už potom nevidím zmysel. Lebo proste presne viem, ako sa to vyvinie. A nechýba aj to, lebo vždy, keď som bol s nejakou babou, tak sme sa spoznali buď cez niekoho, ale naživo. Naživo som sa s niekým stretol a aj teraz vlastne už ex-priateľka, sme sa spoznali cez, ja čo som mal kamarátov partiu, tak jedna baba ju tam vlastne keby donesla, dali sme sa dokopy a sme sa rozišli tento rok v marci. A niekedy to funguje aj tak, že najlepší kamarát sa dá dokopy s vašou ex-priateľkou. Pozdravujem. Presne, ako vám to dopadne, ale... Tak prvá zlomenina za sebou, jak sa povie. Tak ja som sa zbavil dvoch problémov naraz, takže proste čo už. Áno. Netreba si nad tým trápiť hlavu. Nemôžem zase povedať, že sa ma to nedotklo, to by som klamal, ale za chvíľku to prešlo. Hej. Takže ste aj zraniteľní, táto generácia, lebo hovorí sa, že ste krehkí. Spája sa vám to aj so zraniteľnosťou, ten pojem krehkosti? Podľa mňa tá krehkosť závisí od toho, že to ego. Ako aj Martina, keď sme sa stretli, čo si spomenala, že nie, že to nevedel pochopiť ten chalan, tak proste to odmietnutie alebo ten rozchod berieme ako to, že proste niekto nám potopí naše ego. Hej. A
to sebavedomie, čo sme si vytvorili umelo nad tým, jak vyzeráme, alebo nad tým, s koľkatými chalmi sme boli, alebo s babami sme boli. Proste to je umelo vytvorené sebavedomie. A keď je to umelo vytvorené, tak sa to rýchlejšie rozsype a takto myslíš, že je to krehké. Dobre tomu rozumiem? V tomto zmysle, že... Aj. Ale jasné, však ako spolu rastiete aj v tom vzťahu a aj my vlastne stále musíme nachádzať nejaké sebavedomie a budovať ho neustále, aj keď sa rozsype. Takže vlastne nielen vy ako mladá generácia si budujete to sebavedomie, ale aj my. Takže tam ako není veľký rozdiel. Mňa vždy fascinuje to, keď vidú tie články, ja to dávam aj ako nejaké príspevky, že generácia Z si nevie nájsť prácu, oni sú krehkí, oni nie sú odolní, oni nič nechcú robiť a tak ďalej. A ako to vnímate vy, takúto brutálnu stigmu? Podľa mňa nie každému človeku sa chce pracovať. Není to je jak zo školy. Nie, nikomu sa nikdy nechcel chodiť do školy, nikomu sa nikdy nebude chcieť robiť. Ale keď sa dostane na ten bod pre toho človeka, že nikto ma nebude živiť, tak predsa len tá povinnosť že toho, život ťa ako dotlačí, donúti, hej? To je proste nevyhnuteľné. Ja si myslím, že toto sa rozprávalo o každej generácii. Že vždycky tá predošlá generácia rozprávala o tej novej generácii, že aká je, a to si myslím, že miesto toho, aby sme sa ako ľudia chápali, tak hľadáme tie rozdiely. Že sú napríklad staršie generácie, ktoré nechytia do ruky dotykový telefón, lebo sú takí, že nie, toto je zlé a tlačítkové za ich čias boli lepšie. A potom sú tu ľudia, ktorí sa presne snažia búrať tieto neviditeľné hranice medzi generáciami. A to je to, na čom záleží. Že miesto toho, aby sme hľadali to, čo nás rozdeľuje, tak by sme mali hľadať to, čo nás spája. To nás spája veľmi veľa vecí. Že ja si myslím, že my ako mladí ľudia potrebujeme skúsenosti tých starých. Že nevieme bez toho existovať. Rovnako ako zase tie staršie generácie potrebujú pomôcť od nás mladých. Ako napríklad, ja neviem, pripojiť sa k Wi-Fi. Tieto základné veci, s ktorými oni nemali skúsenosť. Ale ja som nemala skúsenosť napríklad z ich éry, že ja to vidím na môjom detkovi, on má 92 rokov a on zažil vojnu napríklad. A keď sa o tomto rozprávame, mne to neskutočne pomáha pochopiť jeho realitu, ale zároveň pochopiť ľudstvo ako také, že úplne iné obdobie, ako sa vlastne posunuli tie generácie a zase on, keď sa rozpráva so mnou, tak chápe ten moderný pohľad na svet, chápe tie iné veci. A to je podľa mňa to dôležité, že vždycky tie generácie nadávali na tie nové a aj napríklad na nové technológie, že proste toľko ľudí, čo nadáva teraz na nejakú umelú inteligenciu alebo na nejaké, ako sme tu mali konšpiračné teórie o 5G sieti a týchto veciach, tak vždycky predošlá generácia nadávala na novinky. To si pekne povedala, že my potrebujeme tých starších, ale hovorí sa často o tom, že vy nechcete počúvať tých starších a tak ďalej a myslím si, že vy ako jediná generácia, my sme to mali aj tuto v podcaste, myslím, že v prvej alebo v druhej časti, že generácia nás starších predsa mala veľmi blízko k tým ďalším predošlým generáciám. Viete čo, myslím, že vy ste vlastne prvá, ktorá sa ako keby narodila s tým mobilom v ruke a to, o čom sa bavíme teraz, že ten veľký vplyv je veľmi zreteľný, hej. Čiže ako v tomto myslím si, že ste veľmi výnimočná generácia a aj to inak prežívate. Že aj keď hovorí, že áno, že vždy sa nejako nadávali, že si nadávali navzájom tie generácie, ale že toto je trošku iné v tom zmysle digitalizácie. Ak mi rozumieš teda, že čo myslím. Určite, akože tak máme to iné v tom, že tak ja si pamätám, že ja už som pozerala videá na YouTube, keď som mala 6 rokov, takže asi to je iné detstvo, ako mali moji rodičia. Ale zároveň... Prepáč, že ti do toho skočím. Vieš, ako to myslím, že asi som sa zle vyjadrila, že ste viac izolovaní. Že presne o tom sa bavíme, že ako vlastne byť vo vzťahu, keď už od mala sa učím byť izolovaný, aj tak trošku možno sebastredný. Nehovorím, že sa to týka vás dvoch. Hej, minulo som počula tiež taký dobrý nápad, že vychovávame malých bohov. Vieš, že chcem YouTube, chcem takú rozprávku, my sme ju mali raz v nedeľu. Vieš, že sme mali ten nedostatok. Že v tom zmysle je tá generácia iná. Akože v tomto je to určite pravda, že sme izolovanejší,
Ale zároveň si myslím, že teraz mladí ľudia sa práve že snažia vyhľadávať tie sociálne situácie. Že áno, máme tu ľudí, ktorí proste sú zatvorení doma a chcú byť online a to je ich svet. Okay. Ale sú tu zároveň aj ľudia, ktorí práve že nechcú, ktorí hľadajú tie spoločenstva. Preto si myslím, že stále fungujú nejaké party a tieto veci, práve preto, že sú ľudia, ktorí chcú byť sociálni. Áno. Len teraz sme ľudia možnosť, hlavne tí introvertnejší, že nie sú do toho dotlačení. Že proste, keď niekto chce byť doma, tak bude. A proste nevieme ich odtiaľ nejako dostať a prinútiť ich, že nie, choď sa socializovať. Zatiaľ, čo kedysi to zase tak nebolo, že áno, mohli sme sa zavrieť doma s knihou a nevychádzať z domu, ale predsa len tam bola tá mama, ktorá, že choď sa hrať na ulicu s deťmi. A teraz už to tak proste nie je, no. Že keby si šla, že nie je tam tá partia, dajme tomu. No hej, že tak predpokladám. Nie sú tam tie decka. Že keby idem pred nejakými 20 rokmi niekde vo štvrtok večer po Bratislave, tak si myslím, že uvidím viac detí ako teraz. To určite. Čo si o tom myslíš? Tak z mojej skúsenosti ja som bol vždy domaset. Ja aj doteraz som radšej doma. Nerad chodím na party ani na takéto raz za čas. Ide kvôli ex-priateľke som za pol roka som bol viackrát na partiách za celý môj život. Kvôli nej. Takže OK, tak budem chodiť, ale vždy som bol radšej doma. Nie je proste dobre doma. No a keď si doma, tak si na mobile, alebo? Nie. Kúkam film. Jasné. Alebo niečo robím, ale som doma. Mne to tam je také proste bezpečnejšie a také útočisko moje. Sú aj teraz také štatistiky, ja teraz premostním k inej téme, že mladí ľudia dnes, čo sa týka aj tých závislostí, teda nefajčia obyčajné cigarety a tak ďalej, ale toto není naša téma, ale prejdem k tomu, že čo je úplne aj iné, je, že vraj k tej sexualite pristupujete inak, že dokonca mladí ľudia nehľadajú príležitosť na sex. Neviem, či ste o tom počuli, čítali, alebo ako to je. Asi nie, hej? Nie? Touto témou som sa nezaoberala, že neviem, či to na mne niekedy vybehlo, ale myslím si, že môže byť, že mladí ľudia sú, podľa mňa za to môžu tie vzťahy na diaľku. Okay. To mi tak napadlo, keď si to tu spomenula, že tým pádom hľadajú intimitu v niečom inom. Áno. No a ty za seba by si mohla povedať, že v čom hľadaš ty intimitu? Ja mám rada blízkosť človeka, takže ja potrebujem niekoho, neviem, či by som ja úplne prežila čisto na nejakom online vzťahu, že by som sa s tým človekom videla napríklad raz za 5 mesiacov, ale viem, že pre niektorých ľudí to napríklad môžu byť veci, ktoré že nikomu nepovedali. Povedzme, že o jeho, povedzme rodine. Tak pre nich je to tá intimita, že sa to proste presunulo, si myslím, z toho telesného na nejaké viac duševné asi. OK, to si veľmi múdro povedala, toto je veľmi pekná myšlienka. Že vlastne ako keby vytváraš s tým človekom, ktorý je v zásade stále anonymný, lebo sa s ním veľmi nestretávaš, tak vytváraš také terapeutické okienko s tým druhým a ty sa mu obnažuješ mu tam svoju dušu, ale nie svoje telo. Hej. No už keď sa stretnete, tak ani nemusíte sa nejak veľmi snažiť o tú telesnosť, dajme tomu, hej? Že to je také, to je tiež veľmi zaujímavé, lebo tá telesnosť prináša tú vášeň zase, hej? Tak je to možno tým, že preto to ľudia vyhľadávajú tú intimitu cez vzťahy, teda cez city a pretože to možno nikdy nedostávali. Tým, že sme sa, moja generácia narodili s mobilom v ruke a veľakrát v dnešnej dobe vidím, aby bolo dieťa ticho, tak mu dajú iPad. Čiže moja mama alebo otec proste sa so mnou vždy rozprávali a nehrozilo také, že aby som bol ticho, tak iPad, hej. Takže si vždy rozprával. No tak to mali šťastie rodičia. Ale proste nemal som akéby takú potrebu sa nejak moc úplne napájať na toho človeka citovo. Že mal som to vo svojom detstve, vedel som si to vyvodiť a je dosť možné, že preto ľudia to vyhľadávajú, lebo vyhľadávame to, čo sme nemali. Ale toto je fantastické, že o tom hovoríš. Ja sa chcem k tomu vyjadriť, lebo už som dostala aj také názory, že prečo si tu nevolám odborníkov. A ja hovorím, že na čo? Oni všetko vedia. Ale tak to je to. Ja teda
tu nie som ako kauč alebo človek študujúci niečo, ale s tým by sa stotožnil hociaký iný psychológ, hej, že toto sú verejne známe veci, tak by som povedala. A som rada, že o tom hovoríš, lebo mne z toho vyplýva taká otázka, že čo by ste vy potrebovali, nie konkrétne vy, ako generácia, hej? Neviem, či môžeme rozprávať akože o celej generácii, ale asi by sme viac potrebovali nejaké miesta, kde sa môžeme stretávať, proste viac socializovať, lebo to mi príde také, že veľa ľudí žije presne iba v tom online svete a keby stratili trochu aj záujem o ten reálny, že proste niekedy je dôležitejšie to, čo si myslí človek na internete, ako to, čo si myslí človek reálne. Že ja som to videla na sebe, že keď mi niekto povedal na internete kompliment, tak pre mňa to znamenalo viac, ako keď mi moja mama povedala, že som pekná, pričom to je proste blbosť, ona to so mnou fyzicky bola, ona ma pozná. Takže to by som možno asi zmenila a skôr si myslím, že potrebujeme vzdelanie v tom internetovom svete. Lebo to si myslím, že stále chýba na školách nejaké, či už zákony, čo sa týka internetu, lebo stále je tam veľa vecí, ktoré sú podľa mňa zlé a nejak sa viac neriešia. Alebo keď už sme v tom svete, tak nejaké viac povedomie, možno nejaké viac kurzy alebo viac edukovať tých ľudí, či už starších alebo mladších, o celkovo sociálnych sieťach, o nejakých nebezpečenstvách a tak. Čiže taká edukácia a zároveň nejaký reálny priestor pre vytvorenie tej skutočnej blízkosti. Áno. To tým, že ja som sám, nehovorím teraz osamelý, ale keď som sám, ja vlastne nevytváram v sebe ani proces nejaký rozvojový. Potrebujem vzťahy. To je dôležité. To by som tak chcela akože na záver aj povedať, že keď sa o tom rozprávame všetkom, ja nemám dojem, že ste úplne iná generácia, tak ako sa o tom hovorí. Máte dojem, že áno? Že... V dnešnej dobe sa radšej ľudia vyhadajú cez správy a potom naživo sa vidíte a nepovedia slovo. Aha, no tak vidíš, ja som to opak povedala teraz, že ja skôr inak, hej, že naživo sa vyhádam, ale nebudem si, a vy to máte tak, že to preto môj syn robí toto, hej, že stále ako, áno? Hej, alebo aj ohováranie celkovo. Proste veľakrát sa mi stalo, že vedel som, že nejaký človek o mne rozpráva nejaké veci, ktoré nie sú pravda. Stretnem sa s ním a on sa tvári ako najlepší môj kamarát. A čo to robí s človekom? Čo to s vami robí? Mňa zaujíma to pozadie toho. Proste tam padá celkom tá vernosť tých ľudí. Dôvera. Tá dôvera proste, že dneska si nemôžeme len tak dovoliť rozprávať úplne všetko. Lebo veľmi rýchlo sa to rozkrikne. Čo sa týka vzťahov, stretli ste sa s tým niekedy, že niekto sa vám páčil, alebo máte priateľa a na Instagrame sa úplne ináč správa ako v realite? Že... No ja sa tam na Instagrame chceme vlastne ukázať naše perfektné životy. Nechceme ukázať... No ale nie je to také, že to prečo si to tam dala? To prečo si to ukázala? Nehovorím, že ty konkrétne, ale mne to tak ako napadá teraz, že to môže... Už som to aj niekde tak počula. Akože určite to tak je, že proste na tých sociálnych sieťach sú ľudia iní ako v realite a veľakrát vzťahy, ktoré vyzerajú idylicky na Instagrame, tak sú peklo. Práve v reálnom svete. Že proste ľudia, ktorí vyzerajú šťastne a držia sa za ruky a fotia sa pri mori, tak sa vyfotili iba na tú fotku a potom si každý išli svojou cestou a dobre sa tam nepohádali. Je to, že vlastne na tých sociálnych sieťach ľudia už nie sú ako keby reálni, že hľadajú nejakú dokonalosť, ktorá neexistuje a podľa mňa im to dosť aj ovplyvňuje psychiku, že keď sa pozrieme napríklad na plastické operácie, prečo ich je zrazu toľko? Toto je moja téma. Lebo sa proste hľadáme... Lebo povedia ženy, že no ale ja to kvôli sebe robím. Fakt? Že akože narodíš sa s tým, že tento nos, toto ja by som ako rada zmenila. A neuvedomujúci ten vplyv tej spoločnosti a toho, že máme nejaký objektívny pohľad na krásu. Vieš, že objektivizácia krásy a tak ďalej. Že toto nie je naša téma, ale je to moja téma. Ale tak zároveň to platí aj u toho, že keď baba alebo chalan idú von na party, prečo sa oblečíme pekne? Prečo sa upravíme pre seba? To úplne tak není. Chceme sa samozrejme ukázať. Hej. A
to iba ľudia sa podľa mňa hrajú na to, že áno, robím to pre seba, áno, chcem vyzerať takto pre seba, plastické operácie pre seba nie. Robíme to kvôli tomu objektívnemu pohľadu Áno, je na to krásu. určite niečo také, že chcem zapadnúť, že je to a že je to vlastne aj naša nejaká vlastnosť, alebo čo je to vlastne náš ľudský rys je to, že chceme byť prijatí. Hej, že keď budú všetci chodiť oblečení, tak ja tu neprídem nahá. Že to je také spoločenské, že to je socializácia normálna. Hej? A tá socializácia teraz robí tá virtuálna to, že no tak keď ona má plastiku, tak aj ja budem mať a budem šťastnejšia. Teraz keď sa dám napíchať a ona chodí do tejto kliniky a teraz je tam kódik, no a prečo by som nešla? No však aj kamarátka bola. A to sú presne to, ako si vravel na začiatku, že je strašne veľké vplyvy. A aj psychologicky je uvedené, že to, čo s našim sebavedomím najviac pohne je aj to, ako sa my vnímame telesne. Áno, čiže aj toto je určite dôležité. A potom zrazu, keď máš proste botox alebo tak, alebo tie napíchané pery, tak si šťastnejšia. Hej. No proste na tých sociálnych sieťach sa prezentuje nejaká dokonalosť, či už vo vzťahoch, ako sa rozprávame, alebo proste na tela alebo tak, ale ľudia zabudú, že príroda nie je dokonalá, nikdy nebola. Že proste neexistujú dva rovnaké listy, neexistuje dokonalý strom. A to je to, že... A v tom je tá krása, nie? Že my často zabudáme, že my sme súčasť prírody, že ľudia nie sú niečo dokonalé, my nie sme stroj. My sme nikdy neboli stvorení na dokonalosť, na to, aby sme mali dokonalé životy. My sme boli proste stvorení na to, aby sme žili. A to si ľudia neuvedomujú, že proste život nie vždycky je krásny, nie vždycky je estetický a nie vždycky je dokonalý, že, lebo všade teraz vidíme, že vlastne je, že všade vidíme proste na Instagrame bohatých ľudí, ktorí do svojho súkromného lietadla s kabelkou za 15 000, ako majú proste krásne vlasy, krásny make-up, krásne oblečenie, nevidíme to pozadie. Nevidíme tých ľudí, ako sa potia. Nevidíme tých ľudí proste, ako majú vrásky. Nevidíme tých ľudí, ako majú to, čo ľudia bežne majú. A súvisí to aj s tým potom, ako idete do toho vzťahu, že máte tú frajerku a myslíte si, že sa nepotí. Alebo že teraz, alebo vieš, niečo také? Že povedať do takého extrému to zase nejde. Ale ovplyvňuje to toho človeka, ako si povedal na začiatku. Ty si to hovoril na začiatku, že vlastne tá virtuálna realita ovplyvňuje mladých ľudí do takej miery, že vlastne chcú ten dokonalý vzťah. A ako náhle sa tam niečo dobre nevyvinie, tak z toho vzťahu vlastne odchádzajú. No tak z mojej strany je to tak, že proste chcem riešiť problémy. Nevidím, že teraz by som s niekým chodil rok a teraz kvôli malému zádrelu by som sa s ním rozchádzal. Lebo niečo to je proste... Patrí to do toho. Ľudia si nechcú pripustiť to, že proste keď chcete vyhrať, tak musíte zlyhať. To tak bude vždy. V hociakej situácii. Hlavne so vzťahmi. A čo sa týka vzťahov? Máte chuť byť zamilovaní? Jasne. Áno? Určite. Už zajtra. To je super. Tak to sa teším. Takže láska vás vždy tak pozýva do toho života a že nie ste nejak vedľa, čo sa týka, že niekde len vo virtuálnom svete. Určite nie. A čo si myslíte, mení tento virtuálny svet identitu človeka, alebo je to len iná forma? Tak my si vytvárame tú vlastnú identitu cez tie sociálne siete, ako chceme, aby nás ľudia vnímali. Takého, že jak sa ukazujeme. Ale tú pravú identitu ukážeme až teda naživo. Tak ja si myslím, že určite to niečo v nás mení, že či už to chceme priznať alebo nie, tak sú veci, ktoré by sme napríklad nespravili, keby žijeme bez sociálnych sietí. Že teraz, keď si porovnám nejaké civilizácie, proste nejaké kmene, ktorí žijú v amazonskom pralese, tak sa správajú úplne ináč ako ľudia, ktorí zažívajú sociálne siete. Že určite to niečo na nás mení. Zároveň to podľa mňa je aj na niečo prospešné, že zrazu ľudia sa môžu, neviem, učiť cez tie sociálne siete, ale zároveň to trochu aj zahmlieva tú osobnosť toho človeka. Že už je možno opatrnejší, nerobí veci tak, ako by ich spravil, keby ich možno nemá. Lebo teraz sme akoby možno aj sledovaní. Vieš čo, ale mne to príde také fantastické napríklad v tom, že keď som mala veľmi veľa emócií, dajme tomu, že som to chcela tomu frajerovi všetko povedať, či už to bolo niečo pozitívne, alebo vy to poznáte v tých vzťahoch, že niečo deje a čo ťa vlastne úplne rozhodí a
A chcela by som mu niečo napísať, ale som nemala kredit. Ako chudačka. Alebo že prezvoň ma. To boli také situácie, že vychádzali z nedostatku. Áno. A ten nedostatok nás naučil mať zároveň ten dostatok, ten pocit takej plnosti, takej vlastnej identity, sebahodnoty a tak ďalej, že teraz nemyslím ako nejakú ekonomickú krízu, že sme na to nemali, ale jednoducho tá kultúra bola taká, že nikto nemal, alebo išli sme ku kamarátke, ktorá mala kredit. Môžem si napísať jednu SMS-ku? To znamená, že sme sa s tými ľuďmi museli nejakým spôsobom spolčovať a spolupracovať. Ale dnes všetci majú dostatok, hej? Ja si myslím, že preto ste si možno viac vážili tú blízkosť, lebo to bolo také zriedkavé, že teraz to také nie, že proste teraz, keď chcem niekomu napísať, tak mu napíšem, že proste a na veľa miestach je napríklad verejná Wi-Fi, že proste je ľahšie byť online ako byť offline. A to je to, že vy ste to mali v tomto iné, že proste pre vás zrazu sa stretnúť a napríklad nebude, keby si chodila s niekým, kto je v inej dedine, tak koľkokrát sa stretávate. Vieš, že proste párkrát do mesiaca. Zatiaľ, čo my, hoci kedy môžem niekomu zavolať, hoci kedy si môžem dať video call s niekým a keď sa s ním aj 15 hodín, že proste čo, vybije sa mi baterka. No ale už sa s ním nestretneš potom. Presne. Napríklad. Už sa s ním nestretneš a my sme museli vedieť, čo napísať. Presne. Jasne napísať priamo, pretože aby ten dotyčný si nedomyslel niečo, čo sme tam ako nechceli povedať a bola tam aj tá spontaneita a nebali sme sa jej. Čo je ako dôležité povedať, že sme si trúfli a boli sme odvážni napísať niečo, lebo my sme dôverovali tomu druhému, že on to správne, alebo aspoň dobre pochopí, hej, a bali sme sa v úvodzovkách, ale nie, bali sme obavy z toho, že čo ako nestretneme, keď mu nedáme tú jasnú odpoveď. Boli sme jasní. Toto ako v tomto zmysle si myslím, že to nás odlišuje v tomto zmysle. Akože to určite. Teraz skorej svojím spôsobom sme každý samostatná jednotka. Že sme už skorej takí samotári, než skupinky. Nájdú sa prípady, samozrejme, vždy. Ale vy to chcete. To je to, že vy chcete byť v skupinkách, vy sa chcete stretávať. Napríklad aj môj syn mi hovoril, že teraz neviem, nejaký program je, že kde by chceli nejak stanovať a zbierať odpadky a neviem, niečo také možno ako skauti boli kedysi. A je to dôležité sa socializovať určite. Takže, že chcete a zároveň by ste si prijali nejaký taký priestor pre seba. Určite by som chcela sa viac socializovať. Proste so živými ľuďmi. Preto ideš do kláštora. To nám môžeš povedať, ak chceš, keď nie, tak... No, ja robím veľmi zaujímavé rozhodnutia, keď sa mi dejú zaujímavé veci v živote, že proste... Tak to otočím rovno do kamery. Ja som veľmi drastický človek a keď sa niečo stane, tak ja hneď potrebujem zmeniť celú situáciu. Tak som si povedala, že pôjdem cez leto do buddhistického kláštora, lebo potrebujem zmeniť ľudí a nebyť s ľuďmi a tieto veci, takže to sú moje rozhodnutia. Áno, a preto sme radi, že si sem prišla, že si nám prišla povedať vlastne, že ako tieto vzťahy vlastne vnímaš a čo ťa zahlcuje, však to je veľmi dôležité. A vlastne teraz sa všetci rodičia tešia, že im deti takto odídu niekedy do Číny, ale super, pretože to je tiež sebarozvoj a to patrí k životu. Som veľmi rada, že ste tu boli, že ste s nami zdieľali vaše rozchody, vaše vzťahy, aj o tej chuti byť zamilovaný a chuti žiť. Veľmi sa z toho teším a vám všetkým ostatným prajem, ste stále zamilovaní a nech si nachádzate v tej láske aj zdravé vzťahy. Čaute, ahojte. Ahojte. Ahojte.